Skutočná práca dočasných zubov. Ak si myslíte, že mliečne zuby sú len na okrasu alebo prvé žuvanie, mýlite sa. Ich úloha je absolútne kľúčová, sú najlepší držiak miesta na svete, každý mliečny zub drží v čeľusti presné miesto pre trvalý zub, ktorý sa vyvíja pod ním a zároveň aj za ním pre šesku. Kriticky dôležité pre reč, správna poloha prvých zubov je nevyhnutná na to, aby sa dieťa naučilo správne vyslovovať hlásky ako sekunda, f, v, t alebo d. Stimulujú rast čeľuste, samotné žuvanie na mliečnych zuboch dáva sánke a čeľusti signál, že majú rásť a správne sa vyvíjať, aby sa do nich neskôr zmestili väčšie, trvalé zuby. Hryzenie a výživa, samozrejme, umožňujú dieťaťu prejsť na tuhú stravu a správne rozžuť potravu pre dobré trávenie. Viac na www.zubybezmitov.com alebo Dentálne centrum Zíbert v Trnave.